Tie piliere. Nie sú to len slova. Tie piliere sú dlho kombinované a vytvárané systémy, ktoré navzájom veľmi silno fungujú. Zdajú sa ako slova. Základom celej šamanskej práce sú tieto 3 slova. Tieto 3 slova nie sú len slova, je to energetická kombinácia. Je to systém žitia, je to systém fungovania, systém rozmýšľania a systém dotýkania sa s vedomím. Mnoho ľudí sa dnes chce dotýkať vedomia a chce byť súčasťou toho vedomia, ale keď nemajú zvládnuté tieto piliere, tak je to veľmi ťažké, lebo sa môže stať, že budete príjmať, nazvem to, že pokrivené informácie. To sú informácie, ktoré nejdú úplne z vedomia, ale tá myseľ vás bude presvedčať, že to je z toho vedomia. Na to, aby sa človek mohol dotýkať vedomia a žiť v ňom, je potrebné, aby mal určitý životný štýl. Verím, že sa k tomu dnes dostanem a budeme o tom rozprávať, že nedá sa proste tu, poviem, že brať drogy a do toho sa spájať so svojím vedomím, so svojím najvyšším duchovnom. To proste nekorešponduje spolu. To nemá ako fungovať. Ale ja duchovných ľudí stretávam denne veľmi vysoko duchovných ľudí a to sú ľudia, ktorí sú jednoduchí, sú väčšinou ľudia, ktorí sú na dedinách, fungujú klasickým takým zdravým sedliackým rozumom, čiže jednoduchým životom, v súcite, v pokore, v disciplíne. To sú ľudia, ktorí sa dotýkajú duchovna. To sú ľudia, ktorí majú duchovné nápojenie a ani o tom nevedia. Ani o tom nerozprávajú, lebo buď si to uvedomujú, lebo sa im veci v živote daria, sú napojení, alebo proste o tom vyslovene vedia a sú ticho, lebo na čo by to komu rozprávali. Presne tak, lebo duchovno je pocit, že viete, že ste dobrá, nemusíte nikoho o tom presvedčať. Vedomý, osvietený človek je človek, ktorý má zvládnutú túto kombináciu týchto 3 slov a zároveň je schopný odpozorovať svoju myseľ. To je duchovné osvietenie. Aké trápne, že? Že by sme si predstavovali, že to musí fungovať úplne inak, že bude to niečo vystreľovať, nejaké extáze budeme stále, alebo v niečom. Práve duchovno je zvládnutie týchto 3 pilierov a zároveň počuť to, čo sa mi odohráva v hlave. Lebo skutočné duchovno je, že vy stále ste v tom priestore toho vedomia, alebo respektíve viacej ako v hlave. Takže preto tie piliere nie sú možné kombinovať s niečím iným, alebo teda, že sa budeme o tom tu rozprávať, že to treba pochopiť. To je veľmi výrazná vec. To treba, a ako hovorím, minule som to myslím spomínal, keď robím vám s ľuďmi, tak ja vždy vidím, že niektorých z pilierov chýba. A to je dobrá správa, lebo tým pádom človek sa môže na to zamerať a ďaleko viac je schopný potom sa napájať na seba. Budem tie piliere vyťahovať preto vždy, lebo si ich budeme rôznym spôsobom vysvetľovať. Lebo keď poviem slovo pokora, tak by sme každý k tomu mohli povedať akoby jedno slovo a tým pádom tá pokora bude vysvetlená, ale uvidíte sami, že to má milión podôb, to treba pochopiť, to treba si na to nechať čas, to treba zistiť, že kde ty konkrétne máš tú nepokoru, lebo môžeš ju mať super zvládnutú, pozrieš sa na suseda a si povieš, že tak ja mám pokoru v pohode, lebo pozriem sa na to, kto vedľa a vidím, že ten má problémy ešte s tým, ja som s tým OK. V skutočnosti je, že obidvaja majú problémy, len v každom sa pokora prejavuje iným spôsobom. Takže dnes budeme rozprávať o pokore vo význame neporovnávať sa. Minule sme rozprávali o prehnanom pomáhaní, že keď niekto prehnane pomáha, aby sa cítil dobre, tak vtedy sa mu deje tá nepokora alebo tá pýcha, ani o tom nevie. A dnes sme vyťahli takéto slovo, že neporovnávať sa. Čo to znamená? Tá konkurencia bláznivá, čo tu vytvorili na nás, ten trik, tak to je absolútna nefunkčná záležitosť. Konkurencia tu nefunguje. Nikdy nefungovala ani nebude, ale bohužiaľ ten systém kolektívny, v ktorom sme vyrastali, funguje tak, že my sme proste od
tých školských čias zvyknutí sa stále porovnávať, stále chceme byť lepší ako ten druhý, alebo chceme stále niekoho presne kopírovať, alebo si nájsť proste, že kto je pre nás, symbolizuje nejaký vzor. Takže stále sa porovnávame. Je to prejav pýchy. Takže zasa si každý len proste zodpovieme v sebe, akým spôsobom sa porovnávame s druhým, akým spôsobom neustále vyhľadávame to, s kým sa porovnávať. Keď si to naplno uvedomíte, že konkurencia tu neexistuje, neuveriteľne sa vám uľaví. Takže neporovnávať sa je úloha na ďalšie obdobie. Všímať si čo najviac, akým spôsobom a kde sa porovnávam a s kým. Nie je to totiž to možné. Tá vaša duša vás navrhla tak, že ona presne vie, čo s vami má robiť, alebo aký typ inkarnácie máte prežiť. Takže nie je možné sa proste s niekým porovnávať, lebo sa stratíte v tom procese. Odvaha. Odvaha v tomto význame znamená dôverovať vedomiu. Je to za mňa dosť ťažká úloha. Lebo uvedomiť si, že ste vedomie, alebo si vedomie, tak to je samozrejme ťažká vec, ale ešte mu aj dôverovať, to je o level ďalej. A je to akoby, je to to, čo som hovoril, že príde ťažká chvíľa a ty musíš vedieť, že si vedomie. Proste iným spôsobom sa to ani nebude do budúcna robiť, preto tie životy sú ťažké, preto zažívame ťažké veci, preto ľudia sa zmietajú v tých depresiách a úzkostiach, lebo proste neprišla tá chvíľa, kedy si ten človek povie dosť. Je veľmi dôležité tú odvahu zvládnuť a nemusí sa tá odvaha prejavovať u každého teda rovnako. To znamená, minulo sme sa veľa bavili o tej ofere v tej odvahe. To znamená, že ak chcem niečo dosiahnuť, alebo ak chcem niečo zmeniť vo svojom živote, tak musím dať oferu, musím tomu vesmíru dokázať, že to myslím vážne. Čiže nemôžem stále len čakať, že vyhľadám nejakého liečiteľa alebo dám si nejaký liek. Tentokrát je to o tom, že musím urobiť niečo, aby som tomu vesmíru dokázal, že to myslím vážne s tým liečením. Tak to vyzerá aj šamanská liečba. Ten šaman ťa nezačne liečiť. On sa na teba pozrie a jemu musíš najskôr dokázať, že to myslíš vážne, že si tam prišiel preto, lebo sa chceš vyliečiť. On to potrebuje na tebe vidieť. Nielen, že nechce, ale on nemá ani možnosť zasahovať, lebo by sa to liečenie nepodarilo. Takže preto tentokrát sa poďme o odvahe baviť v zmysle tej dôvery toho vedomia. Je veľmi potrebné v ťažkej chvíli nezabudnúť na to, že teraz prišiel ten moment, kedy si môžem vyskúšať, aké to je dôverovať samému sebe. Najskôr samozrejme musím robiť na tom, aby som vedel, že to vedomie mám. A v druhom kroku je, že príde ťažká chvíľa a musím to sám sebe dokázať. To znamená, že musím zareagovať inak. Disciplína. V tomto význame minule sme to mali opúšťanie tých drobných závislostí, lebo tam tie závislosti tie nás akoby ničia najviac, ale v tomto prípade je to učiť sa nehodnotiť. To je takisto za mňa veľmi dôležitá úloha a musím povedať, že na rovinu, že s týmto som mal veľký problém celý život, respektíve vidím, že to je úloha proste. Vidím, že to je ťažká vec. Ja som bol veľmi senzitívne dieťa a si predstavte, že sa pozriem na človeka a vidím, čo sa tam asi odohráva. Tak ako sa ja mám naučiť nehodnotiť, keď mi okamžite beží hlavou, čo sú tam za veci. Aj dobré veci, aj zlé. A toto je presne to, že ako náhle človek prestane hodnotiť tých druhých, prečo ich máme prestať hodnotiť? Preto, lebo sú vo svojom štádiu vývoja. A keďže sme si povedali, že konkurencia tu neexistuje, tak ako môžeme niekoho zhodnotiť, alebo začať ho posudzovať? Ako by sme mohli, keď my ani vôbec netušíme, že čo tá duša s ním robí. Nám sa zdá z nášho pohľadu, že on robí niečo zlé, alebo že nie je dobré, alebo že niečo je s ním zlé, ale my to nemôžeme vedieť. My to netušíme. Ja som aj najlepších šamanov videl, že oni sa majú možnosť pozrieť iba na určitý úsek tvojho života. Nemajú možnosť úplne do hĺbky vedieť, že čo ty si zač a že čo vlastne o čo ti tu ide. Není to úplne možné a ani to nie je správne, aby niekto vedel úplne prečítať toho druhého, cestu toho druhého. Nie je to úplne dobré, takže z tohto pohľadu
My skutočne nemôžeme nikoho hodnotiť. Normálne racionálne, logicky, keď si to rozmyslíš a rozdrobíš na drobné, proste to nie je možné. Čo je možné, je hovoriť áno a nie. Že ja stretnem človeka, ktorý mi proste neúplne vyhovuje a môjim jediným právom je povedať, že počúvaj, že nerozumieme si. Že bolo by dobré, že hovorím, že nie, že nebudeme kamoši. Na to máte plné právo. Ale nemáte právo na to do toho človeka ísť a proste hodnotiť ho. Tam v hlave to ide stále. V hlave to pôjde, takže na to treba dať obrovský pozor. Proste nie je to náš biznis. Ako náhle toto sa človek naučí, že ja vôbec netuším, čo ten druhý človek má za plán tej duše, len sa mi to nepáči. Dobre, tým nikoho nemôžem otravovať. Ja iba môžem povedať, že toto nechcem, aby sa ma týkalo. Ako náhle sa toto podarí, že prestane človek hodnotiť druhého, okamžite prestávate hodnotiť seba a máte neuveriteľne otvorenú cestu k vedomiu. Ja stále hovorím, že kľúčom k tomu, aby človek sa dostal do rozšíreného vedomia, je, že sa musí prestať sám seba hodnotiť, ale je to ťažké, lebo to vám pôjde stále v hlave. Ako náhle človek začne naberať tú sebahodnotu z toho, že viem, že nemôžem hodnotiť druhého človeka kvôli tomu, lebo mu nerozumiem, preto ho nemôžem hodnotiť. Okamžite prestáva človek hodnotiť aj seba a šaman povie, že keď prestávaš hodnotiť tento svet, tak prechádzaš do 5. úrovne vedomia. Verím, že sa tam dnes dostaneme aj do tých úrovní. To znamená, že si schopný vystúpiť nad kolektívne vedomie. Nad to vedomie, ktoré nás tu ťahá akoby nad tú úroveň toho ega, alebo kolektívne vedomie je forma ega, kde to ego má rozsah frekvenčný, ono tam funguje v tom kolektívnom vedomí. Nad tým už nemá tú funkciu. Dostáva sa tam tak, jednou z ciest je, že prestávam hodnotiť. Je to obrovský trik, obrovský hack. Ako náhle to prestanete robiť, prestaneš hodnotiť druhých, prestaneš hodnotiť seba, sebavedomie, sebahodnota ide veľmi rýchlo hore a si zachránený, lebo tým pádom si schopný sa dotýkať svojho vedomia ďaleko dlhšie a ďaleko viac. Budeme sa k tým pilierom ešte vrácať. Ak sa ti podarí zvládnuť tieto piliere, ak sa ti podarí implementovať do života túto jednoduchosť a to, že zrazu je z teba dobrý človek. Ja hovorím, že neverím na to, že sa človek vie zmeniť, alebo že sa človek akoby mení, ale verím na to, že človek vie nastúpiť na svoju vyššiu verziu. A nastúpiť na svoju vyššiu verziu cez tieto 3 piliere. Znova opakujem, nie sú to len slova, je to systém života. Je to jednoduchý systém života, ktorý proste keď nezačneš žiť, tak nemôžeš očakávať proste tie výsledky. Oni sa nedostavia, lebo tá hmota je ostrá jak britva, ona ti nič nedaruje. Preto tu aj sme, to apuje na to, aby sme si hovorili, čo tá hmota je. Tá hmota to je dokonale vymyslený systém preverenia. My mimo hmoty sme neuveriteľne silné bytosti rozumné a hrábeme sa sem do tej hmoty, lebo tu je tá výzva. Tá výzva, ten neuveriteľné naberanie múdrosti a schopnosti. Dostajeme sa k tomu. Po zvládnutí tohto životného štýlu, to zvládneš zajtra, keď sa tak rozhodneš, len tá myseľ ti v tom trošku bude brániť, ale ako náhle sa trochu napojíš na to, že ten život budeš žiť rozumnejšie, čistejšie a jednoduchšie, tak sa dostávaš do tej autenticity. To je priestor neuveriteľný, to je radosť života. Ľudia vyhľadávajú stále tie duchovné zážitky cez psychedelika, cez rôzne nástroje, techniky. Všetko je to len pýcha. Všetko je to len naberanie, akoby pochvala vzájomná. Častokrát mi píšu ľudia, že mi napíšu taký mail a mi vymenovávajú, že techniky, ktoré majú za sebou. Ja im ani nerozumiem tým technikám, že to sú také techniky už dneska, že proste že ani neviem, čo to je. Ale tam je cítiť obrovská tá pýcha, lebo ten človek vlastne nepochopil, že on musí žiť normálny život, že dobrý život, pekný život, ako dobrý človek. A nie je to o tých zážitkoch, takže tým sa duchovnejší rozhodne nestaneme. Ale staneme sa duchovnejším človekom s tou autenticitou. Zrazu je človek schopný
sa vyjadrovať za seba tak, ako je. Zrazu je schopný hovoriť čarovné slovo nie. Mám tu jedno zaklinadlo a jedno čarovné slovo dnes pripravené. Čarovné slovo je nie. Čudovali by ste sa, ako ťažko sa nám hovorí čarovné slovo nie. Ak je človek v autenticite, tak tu budete šľahať hlava nehlava s tým nie. Lebo zrazu budete cítiť, že to som takto veľa vecí nevedel odmietnúť. Že takto veľa vecí mi nešlo z úst. Totižto, keď človek nevie hovoriť nie, potlačí svoje emócie. Stane sa tá depresia. Tá depresia znamená, že niečo je stlačené, niečo je depressed, niečo je stlačené. Čiže niekde sa nahromadilo niečo, čo nemalo prirodzený tok von. A to niečo, čo sa nahromadilo, sú emócie, lebo som nestihol hovoriť nie. S týmto sa vám to podarí. Tá autenticita je taká, že vy zrazu zistíte, že nemá vás kto uraziť, nemá vás kto veľmi potešiť. Potešíte sa samozrejme zo všetkého, ale bude to v takej miere, že vás to nebude ovplyvňovať ani nejaká prílišná kritika, ale budete vždy počúvať konštruktívnu kritiku, tá je vždy na mieste. Vždy, keď vám povie niekto konštruktívnu kritiku, tak to je dobrý priateľ. Každopádne vy budete chodiť a budete vedieť, keď máte hovoriť to nie. To sú všetky tie štítne žľazy, to sú všetky tie problémy s tými úzkosťami, hlbokými panickými atakmi. To všetko je neschopnosť hovoriť nie. To všetko je neschopnosť byť v autenticite. To všetko je ten tlak hlavy, ktorý na vás neustále rozpráva, tak to je tá neschopnosť nie. Čiže keď sa nenaučím hovoriť nie, tak tá hlava vie, že môže ísť po vás a bude do vás bušiť všetko, čo sa do vás zmestí. Lebo skutočným nepriateľom je tu len tá hlava. Tá vás stále presvedčia o veciach. Túto situáciu, ktorú teraz sme, keby som vám rozdal papiere a každý na papier napíšete, že ako to tu vidíte, tak samozrejme na každom papieri bude niečo iné. To znamená, že vedomie je rovnaké, je spoločné, to vyššie vedomie, ale mysel interpretuje u každého človeka inak tento moment. A to je základ všetkého utrpenia na celej planete. Nič viac v tom není. Je v tom jedine to, že mysel interpretuje mi niečo mi rozpráva na danú situáciu a ja verím tomu, čo mi tá mysel hovorí. Ale vedomie hovorí stále tú istú vec, preto je tak veľmi dôležité sa presunúť do priestoru vedomia. Preto je to tak veľmi dôležité, lebo tá mysel vás bude stále zavádzať a bude vám tam robiť problémy, lebo ona operuje v tom kolektívnom vedomí. Takže celé utrpenie ľudstva stojí na takejto blbosti. Bohužiaľ, sme sa chytili do pasce.